Tak vitaj, dušo hríšná, pred nebeskú bránu. A povedz, jaké smiev hríchy. Keď sem byl malý, oškubal sem muche krídla. Ukrutné. Napil sem sa v kostele sviecenej vody. Strašné. Ukradel sem ruskú zástavu a maminka mi z ní ušili trenírky. Hrozné. Zapomiev sem sa oholiť, keď sem jev svoju neviestu polúbiť. Neodpustiteľné. Títo hríchy sa ti odpúšťajú, lebo si to všetko obanoval. Ale poslal 2% z daní Záhoráckému divadlu. No, to sem teda opomenul. To sa chce do neba aj s hríchama dostať, musí Záhoráckému divadlu 2% poslať. Vícej info na www.zahorackediwadlo.sk